Vítajte, priateľa dobrej knihy. Dnes vám prinášam knihu Purpurová sieť od spisovateľky Carmen Mola. Ide o španielsku spisovateľku a celý príbeh sa odohráva v Španielsku. V extrémnom snuff videu umúčia v priamom prenose mladú ženu na smrť. Odhalí komisárka Elena Blanco tajomnú organizáciu Purpurová sieť. Snuff video je video, kde je zobrazená vražda alebo násilie. V jeden horúci letný deň vtrhne komisárka Elena Blanco, šéfka útvaru kriminálneho vyšetrovania, spolu so svojím tímom do domu dobre situovanej rodiny, kde v izbe pristihne ich dospievajúceho syna, ako v priamom prenose sleduje snuff video. V ňom dvaja muži v kuklách umúčia mladú ženu na smrť. A policajti, konfrontovaní so sadistickým divadlom, nie sú schopní jej pomôcť. Koľko takýchto dievčat sa stalo obeťou purpurovej siete? Členovia útvaru už dlhšie vyšetrujú aktivity tejto temnej organizácie a zhromažďujú informácie o krutých extrémnych videách. Elena pred celým tímom tají podozrenie, že za zmiznutím jej vlastného syna, Lukasa, stojí zrejme práve táto organizácia. A kde je teraz Lukas? Kým sa stal? A aké hranice je Elena schopná prekročiť, aby sa dopátrala pravdy? Celý príbeh je písaný v celku zaujímavým spôsobom, ako keby z pohľadu tretej strany. Doteraz som nečítal o tejto spisovateľky žiaden román. Má zvláštny štýl a treba si ho trošku osvojiť. Kniha je zaujímavá tým, aby sme sa zamysleli, čo všetko sa deje na druhej strane internetu, ktorý mnohí z nás nevidia a možno ani nevedia, čo sa tam deje. Ide o ten dark web, ktorý existuje, avšak nevidno ho na prvý pohľad. Čo všetko tam prebieha: nákup drog, predaj zbrane, prostitúcia. A myslíte si, že to je len v knihách? Obávam sa, že nie. Trošku temná, ale happy endom končiaca kniha. Odporúčam. Do čítania, priatelia.